Čaute všetci. Ako vidíte, nudím sa v robote tak ako vy ostatní, ale dnes sa nudím o niečo menej, lebo mám túto vymakanú vec. Je to bomba na nafúkovanie balónov. No a keďže život bez výziev to ani nie je život, ja som si dnes dal výzvu zistiť, koľko balónov bude treba na to, aby som vzniesol do vzduchu toto pero. V živote som nebol gramblavý, vždy mi všetko išlo od ruky, takže aj toto mi bude trvať asi tak 4 hodiny, kým nafúknem tento balón. Dobre, takže jeden balón máme. Skúšame, či bude pero letieť do vesmíru s jedným balónom. Nie. Ale pozor, trochu sa vznáša. Je v takom pololetku. Dobre, pridávam druhý balón. Prvý balón si dám sem na bezpečné miesto vedľa kaktusu. Mám 2 balóny. Pripájam na pero. Pozor. Krása, takže na to, aby pero vyletelo do podnebia, pod strop, potrebujeme 2 kusy balónov. Ja tu mám ale aj ďalšie veci, takže poďme sa pozrieť, koľko potrebujeme na tieto spinky. Piatý balón. Krabička spiniek, 5 balónov. Ešte tu mám spinkovačku, no taká ľahká, malá spinkovačka, takže môj typ je 10 balónov. No a na vytvorenie vesmírnej spinkovačky potrebujete 13 balónov. Slovensko bude mať už čoskoro prvú družicu, no ja som chalanov tvorcov predbehol a vytvoril som prvú lietajúcu spinkovačku. Teraz je rad na vás, aby ste si tipli, koľko balónov budeme potrebovať na to, aby sme zvihli do vzduchu fľašu Hubertu